Takže máme tu víťaza kategórie freeskiing. Takže, Luky, jak sa vám to skákalo? Skákalo sa perfektne, hlavne, že to nebol skok. Jak sa vám to šmíkalo? Boli to strašne dobré šmíky, sme zažili. Bola super nálada, super ľudia, ako bolo to fakt, že v Nitre, čo sa tu udialo, podľa mňa to bola jedna z najlepších akcií, čo som zažil teraz na Slovensku. Takže fakt, že strašne veľa kamarátov som tu stretol, podľa mňa to bolo bomba. Čo hovoríš na organizáciu celého podujatia? Organizácia bola profesionálna, dá sa povedať, kvôli tomu, že doniesli strašne veľa snehu. To je podľa mňa hlavná podmienka toho, aby bol takýto slide, že aby bol dobre spravený. Tie prekážky, čo tu boli spravené, boli tiež fantastické, všetko sa šmíkalo tak, jak sa má. A tiež celé ako to podujatie, že tie kola, všetko bolo tak zorganizované, že to bola špička, že neboli žiadne pauzy, ale bolo to práve tak, že povedali, že ide sa jedno, druhé, tretie kolo a išlo sa fakt, že podľa mňa to bolo dosť výstižné. Mne sa to strašne páčilo. No a aké boli vlastne kategórie, v čom si vlastne vyhral túto krásnu súťaž? Ja som vyhral v slide, to znamená, že sa šmykajú na prekážkach, ako sú napríklad box, to je taký šmykací povrch, že je trošku širší, a na to sa šmyká, na to sa robia všelijaké triky, že sa preskakuje do 180, potom sa vyskakuje 450, sa točí na tom boxe a robíte najlepšie triky, čo vie ten jazdec. Alebo je rail, to je zábradlie, a na tom tiež isté ako na boxe sa robí ten trik, len to je trošku ťažšie. A tu boli obidve prekážky, bol jeden rail a bol jeden box. Takže ten jazdec si mohol vybrať, čo chcel robiť. A podľa mňa aj tí, čo bodovali, oni tiež dali ten väčší hlas na to, aby sa robili na tie ťažké prekážky, tie triky. Ale tiež trebalo robiť štýlové triky na tom boxe, lebo podľa mňa ten štýl je dosť dôležitý, aby na takomto malom podujatí sa ukázal ten štýl. Mhm. Čiže bola kategória lyžiari a snowboardisti, áno? Áno, lyžiari a snowboardisti, áno. Čiže ty si vyhral kategóriu lyžiarov? Vyhral som kategóriu lyžiarov, frisky, slide, jam. Takže toľko náš kamarát, reprezentant Maďarska vo friskingu, Lukáš Tršov. Ahojte.